všetci a toto video bude vlog. Ideme vlastne na taký v podstate predĺžený víkend do mesta Tále, do hotelu Partizan. Budeme proste chodiť na nejaké túry a tak s rodičmi, takže ideme sa teraz pobaliť, dneska je štvrtok, zajtra ideme asi tak na obed a v nedeľu sa vraciame. Predtým ako sa pobalím, ale chcem vyskúšať toto cold brew tea od Ugo. Ja mám veľmi rád také tie smutička od nich, takže keď v nejakom meste to majú, tak si to veľmi rád dám. A toto je nejaká merunka a levandule, to je napísané, že novinka, lebo som to v živote nevidela. Mali tam ešte jahodu. A ideme teda vyskúšať toto. Úprimne marhula a broskyňa sú moje go-to, keď si kúpujem nejaký ľadový čaj, nejaké bubble tea, hocičo proste. Broskyne a marhule sú najlepšie. Bojím to dosť po tej levanduli. Tá levandula je taká strašne aromatická v tom. Ideme to ochutnať. Ako je to fajn, tá merunka, ako je cítime tam, ale skôr tam cítim tú levandulu a proste, neviem, také moc sladké podľa mňa. OK, ale ideme sa teda pobaliť. OK, hľadala som asi 3 hodiny tašku. Ideme sa tam teraz baliť veci a ja vám teda ukážem, čo sa sem balím. Zaberiem si potom takéto turistické gate z Decathlonu, veľmi mám rada takéto gate, lebo si ich viete tuto rozopnúť na zips a máte z nich kraťasy, čo je úplne super. Potom si beriem takéto modré biker shortsky, sú z H&M a mám ich celkom rada, lebo to majú vrecko, čo ja mám vlastne iba 2 biker shortsky a tie druhého nemajú. A keď chodím niekedy behať, tak si na to môžem dať telefón a kľúče. Do tých si ich teda nemôžem dať. Čiže tieto si beriem. A potom ešte takéto šortky, čo sú také klasické, proste voľné šortky, ktoré môžem len tak nosiť, keď nebudeme na nejakej túre. Prečo to pijem? Keby tam není, tak cítiť tá levandula. To není meruňkový ľadový čaj, to je levandulový ľadový čaj. Beriem si takéto športové trička, také funkčné z takého toho materiálu. Je to takéto pekné fialové z H&M, samozrejme. Ja mám také súpravy, že beriem takéto 2 trička z H&M. Ja si myslím, že túto tašku budem mať na oblečenie, lebo je úplne plná. A zoberiem si ešte ruksak na to, aby som mohla tam dať akože kozmetiku, jedlo a tak. Zabudla som, že som si dali vlastne plavky, lebo tam budú nejaké wellnessy, takže beriem takéto modré z H&M. Možno si to už niekde videli, ale sú také tie, že proste zmiešate jogurt s nejakým ovocím, možno ja neviem, ja tam chcem dať ešte ovsené vločky, uvidím, čo ešte nájdem. A potom to vlastne zmiešate v nejakej miske a potom dáte plech, pečecí papier, dáte to tam a dáte to zamraziť. Dneska som sa udala spôsob tým, že sa mi absolútne nič nechce. Akurát som si dala zavrieť vodu na túto rýžovú kašu, malinovú. Ja som to mala iba jahodovú, to je úplne super, tu som vždycky skupovávala, tá karamelová mech. Ale túto malinovú chcem vyskúšať, dúfam, že bude dobrá. Ja si ešte ani posteľ neustlala, absolútne sa mi nechce nič. Dobre, idem to urobiť a potom si zabalím také topánky, potom sa nejak dám dokopy a zabalím si aj kozmetiku a tak. A hej, ale zabalím, čo si balím z kozmetiky. Zatiaľ tu mám nejaké kefky, mám tu tento seravý čistič, potom tu mám tento cleansing balm z Actionu, ten watermelon. A mám tu túto mascot ballet, to je ten biely ibištek, je strašne dobrá. Ja som, lebo oni tam sú vždycky tak dve, že si tak rozpelíte. Je strašne super, ja som mala tú prvú včera, tuším. Hej, včera a dneska si dám túto, alebo zajtra možno, neviem. Dokedy tam budeme proste. Niekedy v ten čas, keď tam budeme. Ešte beriem tento deodorant, ja vždycky použijem len takýto, alebo proste taký klasický a potom ten sprejový. Ten tam už mám, taký od Dove. Teraz si dnes balíte svoju skincare. Rúžová voda.
krém, ktorý tam už možno domíňam. Túto masku, čo je vlastne klasická maska na tvár, ale ja si vždycky tak masujem do pleti a použijem ako takú tú overnight, že proste si dáte, kým spíte a ráno proste máte efekt tej masky. Olej na vlasy, SPF-ko a ešte zoberieme nejaké make-up veci, ktorými teraz robím make-up. A ešte už som zabudla túto úplne super Catrice Lip Mask, ja úplne milujem. Vyzerá super, ja sa dám niekedy aj ráno, ale to keď tak si dám dokončenie make-upu, lebo neviem ešte aký lip combo si dneska dám, takže možno si dám toto. Je to fakt super. Nechcem tam brať veľa make-upu, predsa ideme do hôr, nie je to také potrebné, takže idem teraz tento True Skin korektor od Catrice, mám ho naozaj rada, je super a fakt sa mi nechce babrať s tým od NYXu a aj tak som už povedala, že to nie je teraz veľmi môj odtieň. Teraz použijem toto Essence Duo Blush a Bronzer. Trochu si teraz prečíšam obočie týmto gelom, túto stranu som si už prečesala a idem teraz na túto a dúfam, že to bude symetrické. Najprv použijem predsa túto masku, lebo sa mi nechce veľmi vymýšľať nejaké lip comba a tak by som sa si dala iba nejaký lip oil, ani žiadnu kontúrku, ani nič také, takže dám si toto, lebo je to aj výživné pre pery a strašne dobre to vonia. Tak dobre, kvetinovo, milujem to. A tak strašne pekne to vyzerá. Keďže tá oranžová nie je moc moja obľúbená, ale tá rúžová je pekná. Je také pekné, rúžovkasté, nie je to celkom zlé svetlo, ale už sa mi si veci aj nezmestí, takže ide to rovno do batoha. Robím si teraz cop a pokiaľ by ste počuli nejaké zvuky, tak môj pes šteká. Netuším z akého dôvodu. Tým pádom ja už mám balenie dokončené a hej, môžeme ísť. Akorát sme sa vrátili z turistiky, bolo to asi 3-4 hodiny. Ideme si teraz do wellnessu sa pozrieť. Ideme sa teraz ísť do Flaviek. Takže čaute, už je druhý deň ráno, je asi 9 hodín a ideme na raňajky. Takže teda tu robím také get ready with me. Najprv samozrejme môžem tvár týmto CeraVe cleanserom. Robím si jednoduchú skincare, takú istú ako včera, s tonerom, rúžovou vodou a Euroche krémom. Teraz si dám túto SPF-ko od Sundance 50. Najprv včera som takmer nič nenatáčala, lebo my vlastne bývame na Tále, neviem ako sa to správne skloňuje, proste na Tále. A nedaleko odtiaľ to je vlastne Krpačov, tak sme sa tam prešli, ale ja som si zabudla nájsť telefón, takže som vám takmer nič nenatáčala a zároveň som ho mala takmer vybitý, takže... Ale poviem, že proste sme robili asi nejakých 16 000 krokov na konci dňa, takže hej. Som si tam dala langoš pri jazere. Robím si jednoduchý make-up z troch vecí a to je korektor riasinka a gel na obočie. Každopádne potom, ako sme sa vrátili z toho Krpačova, že sme sa vrátili z nejakej 6. až 7. Tak tu išli pozrieť na wellness. Nemám tu žiadne fotky, lebo ani tá vlastne nezobrala telefón. Si tu aspoň nejaké vám dám, čo nafotila moja mama. Boli tam 3 bazény, úplne super, akože bola tam aj taká malá výrivka, taká kruhová. Potom tam bol taká trošku väčšia a to je tiež vlastne taký teplý, aj ten bol teplý bazén. A potom to bol taký normálny, taký veľký, ale ten je trošku studený. Ale som to zaplavala, lebo sme išli vlastne na chvíľu do sauny. Ja som teda išla do detskej sauny, lebo do tých normálnych je vstup 15 plus rokov. Ale ja som išla do tej, akože bolo to fajn, ale boli tam dve. Jedna je, že párna, tam je 48 stupňov, to je také, že v pohode. Ale ten je vlhkosť 100%. Takže to bolo, keby tam bolo 1000 stupňov, takže tam som nakoniec nešla. Tak som išla do takej, kde je 80 stupňov, ale to bolo také, že infrasauna, alebo ako to bolo, neviem, nepamätám si presne.
Ale tá bola celkom fajn, na to, že tam bolo 80 stupňov, som si myslela, že to bude horšie. Bolo to v pohode. A potom sa ešte teraz chladiť do toho bazéna. Ale akože zatiaľ ten hotel je celkom fajn, až na tie ceny. Dám si teraz tú masku na pery, ktorá je fakt úplne super, lebo mám akože v kabelke nejaké produkty na pery, ale nechce sa mi za prvé pene ísť a za druhé proste toto je super, lebo je to nejaké výživné či čo, takže... Ale to je dosť veľké, takže mi až tak nevadí, že to bola limitka, lebo to nespotrebujem mať do konca života, dúfam, že to budeme dlho, lebo toto je fakt super produkt. Teraz si oprečím vlasy a dám si ich do copu. Použijem ešte tento olej na vlasy z pupy. A ten cop si asi spravím potom, lebo teraz ideme na nejaký, takže potom keď niekam pôjdeme. Dobre, trochu sa nám zmenili plány. Takže, plán bol pôvodný, že proste sa pôjdeme prejsť do Krpáčova. Možno k jazeru, na chvíľu by sme sa tam sadli, potom by sme išli ku kukučke, hostinec kukučka. A tam by sme si dali obed. A potom by sme išli domov. Domov. Sem na hotel. Ale zavolala mi kamarátka, ktorá je zrovna teraz tu, sme sa včera stretli, že či sme si nešli paddleboardovať na jazero, lebo tam požičiavajú tie paddleboardy. Tak som povedala, že dobre, takže som teraz prišla pre plavky. Asi z toho padnem 28 razy, lebo ja som nešikovná, športové drevo. Tí, čo ma poznáte, tak viete. Takže... Tak teraz si idem zobrať plavky, ktoré som včera mala v tom wellnesse. Dúfam, že to prežijem, lebo akože viem plávať, celkom fajn, ale nie až tak dobre. Takže v živote sa na tom paddleboarde nestála a podľa mňa sa na to nepostavím. Ale však čo vyskúšať môžeme. OK, plavky mám, môžeme ísť, iba vám teda ukážem v rýchlosti izbu. Nie je tu najväčší poriadok, tuto sú hneď dvere, takže to ako budete, tu máte takto skriňu. Potom tuto je telka, nejaká lavička, tam je proste nejaký takýto stolík. Tu je takáto pohovka, ktorá je úplne pohodlná. Tu spia moji rodičia a tu spinkám ja. Tu sú okná. Tam je klíma ešte. A tá kúpeľka je veľmi pekná, ale nezistili sme, ako sa to vypína, takže toto máme stále zažaté. OK, dneska je tretí deň, ideme za chvíľu domov a už som na raňajkách. Mala som úplne úžasnú omeletu, robím to proste omelety, ak viete, čo to chcete. Ja som dala nejakú slaninku, sír a cibulu, úplne super. Mám tu strašne dobré chrumkavé bagetky, to je úplne super. Ideme si ale teraz robiť skincare. Toner a ružová voda, krém. Včera sme išli znova sa prejsť do Krpáčova. Bolo to akože fajn, proste užijeme tú cestu, lebo pre ten deň predtým sme dosť tam blúdili. A išli sme na jazero, lebo mi zavolala kamarátka, ktorá zrovna bola tu. My sme tu stretli hneď ten prvý deň. Že či by som sa nešla s ňou paddleboardovať na jazero. Tak som povedala, že dobre, akože neviem, čo mi to napadlo, akože som fakt športové drevo. Protože som sa naučila jak behať a ušla som na paddleboard. OK. Ako, bolo to super. Strašne som sa bála, že z toho padnem, ale nepadla som ani raz, čo je úspech. Niektorí tam išli strašne rýchlo, ja som si išla svojim tempičkom, úplne super to bolo. Predtým sme sa ešte zastavili na obed v kukučke. Včera to bola nejaká oldies party ešte, ale to až večer malo byť. Zastavili sme teda v tej kukučke na obed, dala som si rezeň a vývar, hej, a mala som rezeň tyžou a tatarkou a vývar, proste klasické slovenské menu. Ideme na make-up a dám si tento korektor. Každopádne, keď sme sa vrátili, išli sme ešte do wellnessu. Celka tie 2 dni, čo sme tu boli dosť podobné. Škoda to, že všetky tie salony, čo tam majú, sú 15+, ale tak čo už. Ale
Ale majú tu dve také detské sauny a oni sú fajn, tam je taká, že proste horúca sauna. Tam má tuším 80 stupňov, 70 až 80 a nemá tam, akože fakt v pohode proste tam je teplo. A je tam potom ešte druhá, že párna sauna, tam je vlhkosť 100%. Akože tam som otvorila dvere, tam som nešla, tam som otvorila dvere a proste tou vlhkosťou tam bolo cítiť, keby tam bolo 200 stupňov proste. Strašne teplo. Blusher Brown Tire. Každopádne sú to potom vlastne 3 bazény. Je tam jeden taký klasický, veľký, akože on je fakt super, má úplne super takú osvežujúcu vodu, tam som išla hneď po tej saune, aby som sa tak trošku schladila, je taký dosť veľký, nie je vôbec hlboký, ja som malý Lilliput a sahala sa tam všade, je úplne super. Mojim rodičom sa zdal celkom studený, ale mne prišiel tak akurát, tam bola taká druhá výrivka, tá bola úplne super, ona bola taká malá, či sa to volá, že panoramická výrivka, tak ako to bolo aj v takomto letáčiku. Tam vlastne máte také dva programy, tam máte na každej strane taký jeden čudlík a jeden čudlík spúšťa vlastne také prúdy, čo idú tak akože z tej steny a ten druhý čudlík spúšťa také prúdy, čo sú z tých sedačiek takto hore, ale ako je také jemné, je to také proste také klasické výrivka, také bublinky. Tá výrivka je proste fakt super, proste máte rovno výhľad na všetky tie hory vedľa a je to veľmi pekné. A potom tam je ešte tretí bazén, ten je tiež taký teplý. Ale v piatok tam nikoho nebolo a vtedy som nemala svoj telefón a zrovna včera tam boli ľudia stále, takže som to nenatáčala. Reálne raz si kýchnem a rád, že som mi povedala riasenka pekne. Obočujem. Každopádne na večeru sa tu chodí vždycky, že buď do takej reštaurácie, čo tuto hneď dole, proste je to asi 2 minútky odtiaľto. Čo bola italská bašta, tam akože majú celkom fajn to jedlo, neviem, ale majú strašne veľké porcie a celkovo je tu strašne drahé, proste za polievku, za vývar chceli tuším nejakých 6 eur a Caesar šalát tam stál 16 eur, proste strašne drahé to je. Proste aj kofola stála asi 4 eurá, proste pol litra kofoly 4 eurá. Budete si z tých všetkých stolov, ale môžete si aj objednať z jedálneho lístka, kde bolo asi tých 6 jedál a bolo to vlastne 25 eur na osobu. 25. A to isté bolo aj včera v hoteli, lebo predtým nebola večer v hoteli, včera bola aj v hoteli. Dala som si vývar a palacinky, ale bolo tam svetlé bez osviečok. Teda my sme ešte boli v takej tmavšej miestnosti, tmavšej časti tej miestnosti. A takže som to nenatočila, lebo aj tak by tam nebolo nič vidieť. A toto je všetko z mojej skincare, mám strašne masné vlasy, s tým musím umyť, keď prídem zajtra domov. Dneska keď prídem domov, si ich musím umyť. Idem si ešte umyť zuby a hej, potom vás počasie uvidíme, čaute.